občianske združenie Roma Centrum Trenčín a Akadémia vzdelávania Martin v spolupráci s mestom Martin zorganizovali stretnutie detí v komunitnom centre. Takže my sme Akadémia vzdelávania Martin, som riaditeľkou Akadémie vzdelávania. Okrem iných vzdelávacích aktivít zameriavam sa aj na komunitu rómsku, rómskych detí, kde vidíme veľký potenciál pre ich výchovu, vzdelávanie a dávanie im podnetov pre ich lepší život. Viac rokov robíme letné aktivity, tábory, kde spolupracujeme aj s inými organizáciami v Martine a snažíme sa vybrať deti, pre ktoré je toto taká motivácia zlepšiť si, ja neviem, vzdelávacie aktivity počas školy. A jednou z tých aktivít je aj táto akcia, kde je to maľovanie. Chceme, aby deti snívali o tom, čo by chceli dosiahnuť, čím by sa chceli stať, čo by chceli vidieť, zažiť. A veríme, že táto akcia, ktorú realizujeme spolu s Roma centrom, bude mať svoj pozitívny výsledok. V mestskej časti Bambusky sa rómske deti venovali výtvarnej tvorbe na tému Môj sen. Akciu materiálne zabezpečilo Roma centrum Trenčín. Vzhľadom k tomu, že dlhodobo spolupracujeme s Akadémiou vzdelávania Martin a Fóriu Slovensko, tak sme pripravili spolupráci s nimi tento deň, kde v podstate týmto spôsobom vzdelávame mládež k tomu, aby mala lepší prístup v akej tvorivej činnosti. Najlepšie vybrané obrazy pôjdu do aukcie, ktorá bude súčasťou výstavy rómskych umelcov v Bratislave. Finančné prostriedky získané z aukcie budú použité na ďalšie vzdelávanie rómskej mládeže. Som súčasťou jedného pekného projektu Prácu medzi deťmi. 26 rokov som slúžil ako misionár medzi deťmi v rámci regiónu Turiec a teraz ako dôchodca som pomocníkom projektu, ktorý vedie Janko Štrkáč. Robíme niektoré aktivity s deťmi, ktoré vlastne pomáhame im ako pochopiť niektoré časti života, nejaké situácie. Boli sme na opekačke a niektoré iné veci, ktoré vlastne deti zažívajú a cieľom je pomôcť im rozšíriť si vedomosti a nejaké zručnosti, napríklad aj touto formou, že malujú, posunúť ich dopredu a potešiť ich život. Tak ja prvom rade chcem povedať, že spolupracujeme s Akadémiou vzdelávania a s Roma centrum, ktorí to vlastne celé zastrešili a som rád, že vlastne detská našli aj zmysel, že to, čo do nich stále vkladáme, tak teraz to prenášajú na svoje plátna.